Dneska si zahráme druhovo game grab. A ideme, neviem s akým brawlerom absolútne. Ale absolútne neviem, kto je na toto dobrý, na túto mapu. Nie je to super mapa, takže neviem koho. Skúsime sa dať Otisa. Na trofejak som na ňom biedne troška, ale skúsime si ho teda dať, no. No normálne nemáme nejaké dlhé intro, ste si všimli. Už ideme hneď takto hrať. Tak. Kto je proti nám? Takýto. Dobre, tak to skúsime dať. Vemka, čo robíš, prosím ťa? Je tam Karl. Ale už je preč. To sa nám zatiaľ nedarí. Ale... Jaj, no. Tam nemôžem ísť, lebo by som skapal. To jak tá Willow strieda, mi povedz. No, yes, dobre, kamo to... Tomu sa nedarí, no, ani mne moc. Yes! Pekne, tyk. Neviem, ak si to urobil. Keď tam boli traja, ty tam bol sám, neviem. Možno. Neviem, ak si to zvládol, ale zabili sme... A počkaj, sa vyhýlujem. Tak som už vyhýlovaný. Na teba nejdem dávať ulti. No radšej si to budem šetriť na budúce, lebo aj tak som ťa zabil. A tu bude teraz Willow. No jasné. Joj, to bolo čestné. Kamo. Teraz nemôžeš rašovať, ty... Utina! Yes! Nie! Tak v takejto situácii to je veľmi close. A tá Willow... Počkaj. No, dobre si to dali. To by sme mali dať, hádam. Kamo! To bolo close. No, nevadí, máme to. Aké nevadí, vlastne, však sme vyhrali. A ja som vyhral normálne game... A ja som ešte star player! Tak to som nečakal. Že uvidím star player. To som teda fakt nečakal. Nečakal som ani moc, že vyhrám, pretože ja game graby moc neviem hrať, takže... Vidíme sa ešte možno dneska, uvidíme.